Kde sa jeden revír končí, iný sa začína. Veľakrát sa stáva, že poľovník nevie, v ktorom revíri aktuálne je. Tak, aplikácia Huntingo ponúka aj funkciu mapa poľovného revíru. Vďaka GPS súradniciam presne poznáme hranice poľovných revírov. Poďme si ukázať, ako to v aplikácii vyzerá. Otvoríme si aplikáciu Huntingo, preklikneme sa do funkcie Mapa. Vďaka GPS súradniciam poznáme hranice poľovného revíru a máme aj GPS polohu. Vďaka tomu sa nám nemôže stať, že budeme poľovať v cudzom. To znamená koniec hádkam. Výborné. Kliknite www.huntingo.eu. Neklikajte nič. Rovno si to stiahnite do svojho mobilného zariadenia a začnite využívať už dnes.